No co z jazdy? Pojď, popadáme. No je tu viacej vody, za to si chcel ísť tam, čo? Cítiš sa ako určite hen? Čakaj si vedel, si bol na vode. Chceš väčšie zrušo, tak ťa môžeme vyhodiť. Však ty chceš to väčšie vzrušo? Prehoď mi to na konci. To nerobím, ja kedy som krampom základný kopal. To nerobím, ako odmiešaš. Tu vyzerá ako keby sa ani ľudská noha nevkročila. Rybári sem nechodia? Si tu? Na konci, ho môžeme aj prehodiť. Čo? No jasné, na konci, okúpame sa. Beriem. Kde? A je tu? No. Mm.
Zajca taki. Ja už začnem otužovať od dneska, ale ja som práve začal. Po trochom to slubovať, ja som to dneska skúsil. Na svadbu 38 teploty. Sopel až na kolene. Koľko má tá voda? 2 stupne? Kde? Teplota vzduchu je 9. Chodia sa na psuhy? Hej, psuhy. Dobrá voda, pekná. Romantikus, profesor na krátkych nohách, fantastikus. Kýma bosy bagr. Ja, tak tu keby sme roztrhli fizarák, tak to prúser. By sme rúvali 2 hodiny na smetisku. Verejného obstarávania. Hadí rypák. Hadia hlava. Áno. Tam je na dvore. Vychodí na nej. Čo ja viem? Co? My ste boli teraz selfie všetci. To je dobré. Čo si si dal nejakú náhodou? Keď si taký? Čo? Čo si povedal, tam zelenina do nich. Je ti teplo, dievčatko? Počíva si doprava? Je rovno. Rovno do Šupolia. Čistá voda, aj by si sa napil. Asi nie. Dobre pôjde teraz. Opa. Konár!
Konar! No. Já nevláze. Já nevláze? Já dokončí. Zrobit celý den, tak máš dost? Ne? Riadne je to. To by si stalo se. To by si stalo se nedovolil. To bude dobré. Ano, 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 to je dobré. Toľko vody, že ja tu môžem aj rybky mať. Ja tu mám toľko vody, že ja tu aj rybky môžem mať. Vyril sem? Dobre. Dobre.
Aha, tak to tu minie, vieš, tu hej. Chyť si volávku, kámo. To bude výkon, zaslúžený obed. Surovú. Jasné, to môžeš. No. Čistá aliaška.